Poďme sa porozprávať o umelej inteligencii v zdravotníctve. OpenAI pred pár dňami zverejnil zaujímavú štúdiu o využívaní AI v otázkach zdravia a zdravotníctva. Vyplýva napríklad aj to, že viac ako 40 miliónov používateľov denne položí ChatGPT otázku týkajúcu sa zdravia. Ľudia ho využívajú aj na to, aby sa zorientovali v často neprehľadných podmienkach zdravotného poistenia. Dôkazom toho je viac ako 1,6 milióna otázok v tejto oblasti. Štúdia tiež ukazuje, že používatelia sa cez AI snažia lepšie pochopiť lekársky odborný žargón, symptómy, možnosti liečby a ďalšie kroky v oblasti liečby a prevencie. Špecifickou kategóriou sú málo rozvinuté, málo ľudnaté oblasti s nedostatočným prístupom k zdravotnej starostlivosti. Konkrétne z týchto oblastí z USA pochádza týždenne takmer 600 000 otázok. Tento výskum bol síce realizovaný na vzorke obyvateľov USA, no je dosť pravdepodobné, že podobné výsledky by sme videli aj na Slovensku. A čo vy? Ako využívate umelú inteligenciu v otázkach zdravia?